Bolo to prečíslenie 3-1, čo je dosť také logické v tomto priebehu zápasu. Češi už riskovali, snažili sa hrať ofenzívne, aj po tomto buli. Martin Škoula vyštartoval za pukom, ale tento riskantný krok vpred stál Čechov v defenzíve iba s jedným hráčom, Marekom Židlickým, gólom číslo 3 v sieti Ondřeja Pavelca. Jimmy Eriksson, ktorý v minulej sezóne, ale uplynulej sezóne vo švédskej lige dal 3 góly v oslabení a toto bola možno taká podobná situácia, keď správnu chvíľu vyštartoval dopredu. Videli sme